Popíš, ako keby prebieha tvoja príprava, hej, že dozvieš sa, že máš supera nejaké, alebo vieš dátum, hej, zápasu, možno supera nevieš, tak akože jak trénuješ akože celý rok, alebo trénuješ menej a potom sa dozvieš a potom akože začneš šlapať, jak to nejak máš Vieš, ja sa snažím, ja strašne mám rád ten šport, že ja som ho robil, aj keď som nezápasil, tak som ho robil akoby veľa rád. Že ja som stále v gyme, že aj moja práca je vlastne, že som osobný tréner, tak som v gyme a stále trénujem, stále non-stop. Teraz som prvýkrát v živote vlastne spravil to, že som mal týždeň pauzu, že som bol týždeň, to som spravil prvý raz vždy, že mám napríklad sobotu zápas a mám nejaké bolesti, tak nedelu, ale v pondelok som bol vždy v gyme. Keď som nevedel chodiť po Jurovi na nohu, že som mal rozkopané tie kalfkiky, tak som stal pri vreci s nervami a boxoval som. Ešte myslím, že ja som nikdy si nedal voľno, že ja trénujem celý rok. Ale hej, že keď mi povedia, že OK, máš zápas, tak určite prídam. Ale práve, že cítim, že kedy, že trénujem dostatočne aj mimo a ešte keď prídam, tak sa skôr tak pretrénujem, akoby. Že niekedy mám pocit, že paradox, že tým, že som mimo prípravy, veľa trénujem a som aj taký voľný, že mám tlak, že mám najlepšiu formu, koľko razy aj mimo taký zápas. Vieš, čo chcem povedať? Hej, chápem. Tak som uvoľnený, mám to rád, že stále som v gyme, že stále šlapem. Hej, a máš aj nejakú silovú prípravu, alebo tu tiež ješ celý rok, alebo akože robíš si máš nejaké fázy, akože pred zápasom, jak toto funguje? Áno, akože to som zmenil posledný rok, oslovil som aj Viktora Šebeka, bože teraz ma zabije, neviem. Viktora? Viktor, prepáč. Lebo strašne som ho rád pozerával na YouTube, na Instagrame a raz som mu napísal a on mi povedal, jasne prídi, pozrieme sa na to, lebo ja celú prípravu som si to robil vždy sám a robil som to zle, lebo akože takým štýlom, že vždy som mal rád činky, cvičiť, ale robil som toho veľa. Že kľudne ja som spravil 5 pracovných sérií ťažkých drepov, potom som išiel 5 pracovných sérií, že mŕtve ťahy, vieš čo myslím, že ja som sa zabil, pretrénoval. Ale vždy som akože nadvíhané a vždy si to robil sám, ale teraz presne už sme to aj rozdelili do nejakých fáz, že naozaj, že keď mám napríklad že prípravu, teraz poviem, tak mám iba jeden tréning za týždeň, že čisto silový, kde dvíham nejaké váhy. Jeden? Áno, iba jeden, lebo Viktor mi to povedal tak a to sa mi aj osvedčilo, že silný som dosť na postojára, vieš, že už tam nemusím, že nie som taký ten typ, že už mám proste nadvíhané. Tak, a aby som sa radšej sústredil na ten skill a rozvíjal ten skill a kondíciu. Hej, že mám tam od neho tam napísané teraz v príprave jeden silový tréning, kde nadvíhame nejaké veci, robíme nejakú výbušnosť a druhý mám taký laktatový tréning, kde zase tá fíza, že zabijem sa za pol hodinu. Nejaké akože intervaly. Áno, intervaly. Airbajky sú tam, skier a také rôzne. Toto je halus bojových športov, nie? Že neexistuje, že jeden... že napríklad futbalisti podľa mňa v každom akože najväčšom športovom klube, vieš, čo sú, tak trénujú podľa mňa veľmi podobne každý jeden futbalista alebo tie kluby. A že akože je nejaká overená cesta proste, čo robia futbalisti a v bojovom športe nie, že každý si robí proste čo chce viac menej, nie? Že je to úplná halus podľa mňa, že... Ja som tie metód tiež prestriedal veľa, vieš, až vždy dávam tak na seba na pocit, že aby ma to aj bavilo, že podľa mňa to je dôležité, ja to mám rád, že aj ma to ako celok tá cesta bavila. Aby som si to nevyrobil, vieš, že keď cítim, že ma niečo nesedí, on sa mi páčil aj ten Viktor. Že OK, keď cítiš napríklad, že robíš ťažký drep a boli ťa toto, že nesedí ti, vieš, nejaký cvik, tak si ho vymeň, vieš, že máš veľa variácií, dá sa veľa vecí napodobniť, vieš, inak. A takým štýlom sa snažím celkovo v tej príprave prístup. Ako jasné sú nejaké dané veci, že proste, jasné, že nech sa ti sparovať, tak nepôjdem sparovať, jasné, idem sparovať, vieš, vždy ide, že ktoré musíš robiť, ale hovorím, že sa to má aj tak, aby ma to bavilo. A že to som chcel k tomu dodať, že vidíš, že ja mám iba jednýkrát do týždňa silovú prípravu, ale na začiatku toho kempu som mal nejakú silu a nakoniec som mal ešte vyššiu a to som bol vychnutý z diety, že iba raz som to robil do týždňa a predsa som rastol. Takže tam bol progres. No, že čo som bol prekvapený. Predtým som to robil 2-3 krát do týždňa a stagnoval som. Hej, toto sa mi aj mne, akože si myslím, že pri tej sile je niekedy menej je viac, akože pri tej sile. A hlavne pri takomto športe, keď ešte dvojfázovo trénuješ, že nemáš šancu to regenerovať. Ale to lapuješ ľudí. A ešte, že to je akéby, že to je. Takže stále sa v tom hľadám a stále postupne veci mením, dospievam v tom. A každá príprava je akože že to gro je rovnaké a potom iba trošku sa mení, alebo už to máš akože, že toto robí, že je zápas a presne, že vieš, že raz má silu takúto, vieš čo myslím, že už to je furt to isté dokola, alebo furt sa tam akože snaží akože občas vieš, lebo aj ten život ja neviem, súkromný, alebo niečo, že tam pomení, vieš, musíš s tým vedieť robiť. Že nie je to podľa mňa tým, že nie som akoby, že profesionál, že ťa živí iba to, vieš, že niekedy ti do toho niečo vyskočí, tak podľa toho sa zariadím. Ale väčšinou akože to gro je rovnaké, vieš. A tie teda bojové športy, teda ten Thai box alebo Kai, no to je jedno, jak to nazveme, trénuješ koľkokrát u Lapa, koľkokrát tu, alebo jak toto funguje približne? Koľkokrát sparuješ, akože plus minus iba nejak, že jak to máš rozhodnuté do týždňa? V pondelok ráno mám boxerský, taký technický tréning čisto box.
po obede sadám do auta, idem k Lapovi, tam mám drill sparring, čiže to mám prvý sparring. V útorok ráno mám s Lapom nejaké vrecia, techniku, ale niekedy také agresívne vrecia, že nie len, že vrecia techniku, hej. Takže to mám v útorok ráno, potom v stredu som mal zase ráno sparingy, také sparingy plus drill, čiže to sú druhé sparingy. V štvrtok som mal silu, v piatok ráno mám lapy, po obede mám čistý drill, ako nácviky a v sobotu mám zase sparing, takže 3 sparingy do týždňa. A po obede ešte v sobotu mám ten laktát práve. 3 sparingy, akože 3 krát. A to akože predpokladám, že nie len 3 kola. Akože nie, u lapa chodíme, ten podielok chodíme tak, že 5 ale tvrdých. Aha. 5 trojok tvrdých, niekedy ale po prvých 3 je pauza. 5-6, niekedy 3 pauza 3, niekedy 5, keď ideme 3 pauza 2. Záleží, aký je sparing, že aký je moc ťažký. V stredu som mal 6 až 8, ale také by som to povedal, že stredné. A v sobotu mám 12 trojok. A čiže to cez 20 kôl, akože do týždňa sparuješ. Ale to som mal tak vždy, že ja som vždy veľa sparoval. Vždy veľa. To som mal tak, neviem. To tak mám. A ja mám rád, ale akože celkovo sparingy. Lenže jedno, čo sa mi mení, tak čím som starší, tak tým menej tých tvrdých. Že to som ti aj dneska hovoril, že vlastne že sa cítil strašne rozbitý, že ja som mal skoro každý pondelok fakt, že vojny, že si môžem to dať za túto prípravu mám 5 amatérských zápasov, si môžem zapísať fakt do štatistík, že je úplne, že vážne, že... A to už menej, hej? Ako? A toho už máš menej. No, snažím sa. A skrz akože mal si zranenia, alebo že už akože je vyčerpávajúce, alebo prečo? Skôr to, že vyčerpávajúce, že potom, že poviem príklad, že pondelok nezačne týždeň, že ráno mám ten technický, taký boxerský, ale potom po obede mám tvrdé sparingy a celý týždeň sa so mnou tiahlo. Vieš, že odrobil som dobrú robotu si sa v pondelok, že dobre, ťažké, tvrdé kola, ale potom do soboty som trpel. Že som aj cítil takú únavu, všetko ťa bolí, vieš, potom aj, neviem, poviem príklad, vieš, že si nakopaný, tak zle sa ti robí hento. Že potom nevieš tie ostatné tréningy normálne odmakať tak, ako máš. Tak, a to sa mi už nepáčilo. A taký názor, čo akože teraz v poslednej dobe trošku panuje, jak napríklad aj niektorí UFC fighteri, jak Max Holloway a títo, že prestali sparovať úplne. Čo si o tom myslíš? Že oni napríklad akože, že nejak takto hovoria, hej, čo som ja z toho pochytil, že akože, že nesparujú, robia nejaké že veľmi, veľmi ľahké sparingy a že veľa proste akože kondičku idú, lebo že akože ich nejaká myšlienkové pochody sú také, že vlastne, presne, ak ty si hovoril s tou silou napríklad, to je možno podobné, že majú nasparované proste rakety, hej, 15-20 rokov non-stop a že už vidia, že už skôr to oko idú a kondičku a že nechcú sa zraniť v tej príprave. Akože, čo si o tomto myslíš, že akom to nejako... Nie, možno aj ja to raz nespravil, ako hovorím, že ak som mladý, tam sa veľmi veľa bili, že fakt, že tvrdo, hociak, že podľa mňa aj preto, že mám málo celkovo zápasov, ale viem byť vyrovnaný s tými zápasovými chalami, že myslím si, že aj tým, že som vybitý v tých sparingoch, dobre scény to zápas, ale naozaj, že niektoré kola som mal vážne, že akože to je v príprave asi najbližšie, čo vieš mať zápasu, že nič není. Ale hovorím, že som starší, tak týmto MMA, ale ja z toho osobne neviem teraz predsa, že v tomto momente, že bez sparingu alebo úplne ľahké, neviem, lebo mne to dáva aj takú psychiku, vieš, do toho zápasu. Toto som chcel povedať, že podľa mňa. Psychiku a tú fízu mi to dáva.